V susednom mestečku Svit detský folklórny súbor Jánošíček oslávil 5. výročie. V sobotu sa konal veľkolepý program pod názvom 5 rokov tvorivej práce. Nuž a ako dopadol, o tom sa môžete presvedčiť sami. Manželia Horňákovci sa venujú detskému folklórnemu súboru Jánošíček od jeho založenia. Ako by ste mohli charakterizovať dnešný program? No, v dnešnom programe sme vlastne chceli zhrnúť našu 5-ročnú prácu, v ktorom je vlastne prierez celým ročným obdobím, teda zvyky a obyčaje tohto obdobia. Mohol vám niekto sponzorsky tak výraznejšie? Áno, toho roku sa nám podarilo zo štátneho fondu Pro Slovakia dostať príspevok, za čo im veľmi ďakujeme, a taktiež mesto Svit. Ďalší sponzori boli takí vedľajší, ktorí nám pomohli zrealizovať toto výročie. Ste boli pri zrode folklórneho súboru Jánošíček. Ako to bolo vlastne, keď vznikal, keď ste ho zakladali? Tak je to pravda, pred 5 rokmi prišla pani Horňáková, terajšia choreografka, umelecká vedúca súboru za nami na Mestské kultúrne stredisko, že teda keď máme veľký Jánošík, bolo by dobre prípravku spolu aj s vedúcim súboru Jánošík, pánom Bednarčíkom. Boli za mnou s takou, viac menej vtedy už ozaj len prosbou, lebo peňazí nebolo ani vtedy, tak ako ich nie je každý rok, ale našli sme spôsob, našli sme cesty, ako tento súbor založiť, a veľmi rád a dneska s veľkým potešením môžem povedať, že som veľmi šťastný, keď vidím, že z tých detí, ktoré nevedeli čo s rukou, čo s nohou a sa len pohybovali na tom javisku, tak sme sa aj trošku báli, či to vôbec z toho niečo bude. Dneska je prekrásny detský súbor, síce len 5-ročný, ale už vieme, že nám rastú deti, ktoré nám nevychováva ulica, ale ktoré idú cieľavedomo ďalej a ďalej. Budú z nich veľkí Jánošíci a my budeme šťastní, že budú z nich, veríme, že ľudia, ktorí budú platní aj pre celú spoločnosť. Všeobecne je známe, že mesto Svit stárne. Je to tak, pán primátor? No, možno máte z toho taký dojem, ale nie je to tak, lebo už je to vidieť aj na folklórnom súbore Jánošíček, že tej mládeže a tých mladých ľudí, ktorí sa zapájajú do týchto aktivít, už pribúda. A na záver, ako sa patrí, prišli známi priatelia a hostia jubilantom zablahoželať. Pani Vlaste dokonca vypadli aj slzičky šťastia. Detský folklórny súbor Jánošíček ukázal aj týmto, že ľudové tradície pod Tatrami majú svoje pevné miesto. Manželia Horňákovci sú dôkazom toho, že keď niečo veľmi chceme, tak sa to dá. A práve ich zásluhou sa buduje ďalšia tradícia mladých tanečníkov vo Svite.